Dobrý deň, moje meno je Martin Chudy, ja som jeden z autorov petície za zdravé potraviny na Slovensku bez geneticky modifikovaných organizmov. Táto petícia, ktorá bola skutočne dlho očakávaná, bola zostrojená občianskou iniciatívou Slovensko bez GMO, ktoré som aj ja členom. Okrem mňa sú členmi Majka Potočniaková, Daniel Lešinský a Peter Sudovský a spoločne sa nám podarilo dať dokopy petíciu, vďaka ktorej chceme na Slovensku urobiť určitú zmenu v oblasti potravy, v oblasti krmív a všeobecne plodín, ktoré sú na Slovensku budú dovezené alebo pestované. Naša petícia bola iniciovaná začiatkom roka 2013, konkrétne som ja inicioval, ale sám by som to samozrejme nedokázal a vďaka ďalším trom členom, ktorých som teda predchod vymenoval, sme v priebehu asi pol roka dávali dokopy petíciu, ktorá mala aj správneho hľadiska splňať všetky náležitosti, aby bola čo najúdenejšia a najlepšia. Takže preto to trvalo až pol roka, ale napokon sa na to podarilo dokopy a spustili sme petíciu za zdravé potraviny na Slovensku bez geneticky modifikovaných organizmov. Naša petícia, tu ju môžete vidieť, má 7 bodov. Poďme si teraz povedať niečo viac o týchto bodoch. Prvý bod je zakázať pestovanie geneticky modifikovaných osív v Slovenskej republike. Momentálne v Slovenskej republike je povolené pestovanie geneticky modifikovanej kukurice MON 810 od spoločnosti Monsanto a taktiež donedávna, pred pár dňami Najvyšší súd zakázal tieto geneticky modifikované zemiaky, ale donedávna ešte boli povolené geneticky modifikované zemiaky Amflora. Takže v súčasnosti teda už by to malo byť len kukurica MON 810, ale napriek tomu chceme v Slovenskej republike zakázať predaj akýchkoľvek geneticky modifikovaných osív, predaj a samozrejme aj pestovanie. A ďalší bod našej petície je povinne označovať všetky produkty obsahujúce geneticky modifikované zložky, a to v rámci celého výrobného cyklu. To znamená, že dnešný problém geneticky modifikovaných plodín dovezených do Európy je ten, že drvivá väčšina, jedná sa o viac ako 30 miliónov tón ročne, sa používa na výkrm hospodárskych zvierat vo veľkochovoch. Je to aj bežné v Slovenskej republike a výrobky z takýchto zvierat, či už mäso, mlieko alebo vajcia, nemusí byť označené na obaloch výrobkov, že tieto zvieratá boli krmené krmivami s obsahom geneticky modifikovaných organizmov. Toto sa neoznačuje nikde na svete, ale naša petícia obsahuje tento bod a chceme toto dosiahnuť, aby sa u nás takéto označovanie zaviedlo. Okrem toho, zvyšné body sa zameriavajú hlavne na podporu ekologického poľnohospodárstva, tradičné šľachtenie plodín, podporu nezávislého hodnotenia vplyvu geneticky modifikovaných organizmov, taktiež chceme stransparentniť všetky rokovania o GMO na Slovensku a chceme podporovať najmä nezávislých farmárov a malé farmy, rodinné farmy, predaj z dvora. Našu petíciu samozrejme nájdete v prvom rade na našej internetovej stránke, ktorá je uvedená aj na spodu petície. Naša internetová stránka je www.všetkoogmo.sk, čiže všetko o GMO. Tam si môžete stiahnuť petíciu, prípadne len petičné hárky a doma si môžete vytlačiť, dať podpísať svojmu okoliu, svojim blízkym a následne nám ju zašlite na adresu, ktorá je uvedená na spodu petičného hárka. Je to adresa občianskeho združenia CEPTA, je to adresa Nokradyho 39 vo Zvolene, Nokradyho 39 96001 Zvolen. Prípadne sú tu uvedené aj naše adresy našich členov 4 tímu, ktorí teda sme v občianskej iniciatíve Slovensko bez GMO. Čiže prípadne aj na naše adresy nám môžete dostať petíciu, ale ideálne na adresu občianskeho združenia CEPTA. Pokiaľ nemáte možnosť tlačiť petičné hárky, tak nám môžete napísať na našu e-mailovú adresu info@všetkoogmo.sk a my vám pokojne zašleme prázdne petičné hárky a petíciu na vaše požiadanie, koľko hárkov budete potrebovať. Takže stačí nás kontaktovať e-mailom. Našu petíciu samozrejme môžete podpísať aj na určitých miestach. Po celom Slovensku máme niekoľko podpisových miest, ktoré sa neustále rozrastajú. Momentálne máme 19 podpisových miest, sú uvedené na našej stránke všetkoogmo.sk, tam ich nájdete. Sú to väčšinou rôzne predajne, ale je tam dokonca jeden obecný úrad. A tam môžete priznať tieto miesta, petíciu podpísať. Našu petíciu môžu podpísať všetci občania Slovenskej republiky, to znamená osoby staršie ako 15 rokov, ktoré vlastnia občiansky preukaz Slovenskej republiky. Platí to taktiež pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorí majú teda viac ako 15 rokov, vlastnia občiansky preukaz. Všetky tieto osoby môžu podpísať našu petíciu.
Distribuovať a zbierať podpisy na našu petíciu môžu osoby staršie ako 16 rokov. Aby sme dosiahli ciele, ktoré máme uvedené v našej petícii, potrebujeme vyzbierať aspoň 100 000 podpisov. Ako náhle vyzbierame týchto 100 000 podpisov, môžeme predstúpiť pred parlament a predložiť naše návrhy. Podpisy na našu petíciu budeme zbierať dovtedy, kým nezbierame potrebných 100 000 podpisov. Maximálne však môžeme podpisy zbierať v priebehu 1 roka, to znamená 12. októbra 2014. Avšak veríme, že potrebných 100 000 podpisov vyzbierame skôr. Takže kým nedosiahneme 100 000 podpisov, budeme zbierať podpisy. Toto je veľmi dôležitá otázka, pretože mnohí ľudia píšu veľmi nečitateľne. To znamená, že petičný výbor nemusí uznať ich podpisy. Preto vás žiadame, aby ste podpísali našu petíciu radšej pomalšie, radšej paličkovým písmom, ale čitateľne. Ďalšia chyba, ktorú môžete urobiť, je to, čo mnohí ľudia robia, že podpisujú petíciu s kratkami. To znamená, že nenapíšu Bratislava, napíšu BA, nenapíšu Banská Bystrica, napíšu BB, nenapíšu Považská Bystrica, napíšu PB. Pokiaľ ešte k tomu neuvedú poštové smerovacie číslo, tak petičný výbor neuzná ich podpisy. Preto pokiaľ podpisujete našu petíciu, ako to sme rozšírili kolónky v našom petičnom hárku, tak vás žiadame, aby ste napísali celé názvy miest a obcí. To znamená aj celú adresu. To znamená celá adresa, popisné číslo, ideálne poštové smerovacie číslo a celý názov obce. To znamená Bratislava, Banská Bystrica, Považská Bystrica. Ideálne nám tu môžete ešte napísať váš e-mail, aby sme vás prípadne mohli kontaktovať, keby sa vyskytli nejaké chyby. Na našej stránke sme uviedli 15 typov, ako môžete zbierať podpisy. Či už tak, že budete kontaktovať všetkých svojich známych cez sociálne siete, SMS-kou, e-mailom a podobne, alebo môžete kontaktovať rôzne obchody, rôzne predajne, kaviarne, reštaurácie, primátorov, svojho lekára a požiadať ich, aby sa stali podpisovým miestom pre našu petíciu. Pokiaľ sa vám to podarí, tak vás žiadame, aby ste nás kontaktovali na náš e-mail info@všetkoogmo.sk a my toto podpisové miesto pridáme do nášho zoznamu podpisových miest. Samozrejme, pri podpisovaní našej petície myslíme na prírodu. Preto vás žiadame, aby ste si vytlačali obidve strany na 1 A4. To znamená, že obidve strany, ako tu vidíte petičný hárok aj text petície, vytlačíte na jednu stranu, oboj strane. Pokiaľ by sme to prepočítali na 100 000 podpisov a v jednom petičnom hárku je miesto pre 20 podpisov, tak môžeme ušetriť až 5000 strán. Ďakujem vám teda za pozornosť, verím, že toto video vám bolo nápomocné a zodpovedal som mnohé otázky, ktoré máte ohľadom našej petície. Tiež verím, že ste ju už podpísali a vyzberali niekoľko podpisov vo svojom okolí. Pokiaľ ste našu petíciu doteraz nepoznali alebo ste ešte nepodpísali, tak verím, že tak urobíte a že aj vyzbierate niekoľko podpisov vo svojom okolí, minimálne vo svojej rodine a že našu petíciu budete šíriť ďalej. Na záver, keďže toto video točím tesne pred Vianocami, tak vo svojom mene a mene celého nášho tímu vám chcem zaželať šťastné a veselé Vianoce, strávte kruh rodiny, oddychnite si, načerpajte nové sily a aby sme mohli spoločne robiť tento svet krajším. Majte sa krásne.